Je mi ľúto, ako trpí staroruský národ na Ukrajine. Je mi ľúto bratov, ktorí musia strieľať jeden do druhého len preto, lebo majú inú číslicu v texte pomenovania. To odkiaľ je. Pušný prach mení prácu na stratu, budúcnosť na čakanie a plány na odklady. Človek pracuje, aby po ňom niečo zostalo, aby generácia po nás prevzala výrobky našich otcov a postarala sa o deti. Pri práci zbadá, že stále sú zásoby, stále je čo zlepšiť v prospech budúcnosti rok po roku. Prečo hľadať cestu, ako jeden druhého oklamať? V prvom rade neznamená byť gangster v remesle, že sa budem smiať druhému, ktorý sa remeslu práve učí. Nie je hanba začínať, každý majster bol raz začiatkom. Generácia po nás, čo zostane v rukách? Generácia po nás, čo im vlastne odovzdáme? Nie je život iba zisk, nie je človek iba číslo. Keď jeden druhého zlomí, kto postaví to miesto? Pretože na Ukrajine sa nepotrebujú učiť slovenský alebo nemecký. Oni tam majú dosť svojho majetku a s tým si hospodária. Majú svoje pole, svoj dobytok, traktor a veľká časť príjmov spočíva práve vo výrobe potravín z tak veľkého územia. A potom sa ocitneme pri tom, že Ukrajine vypestuje zemiak, ktorý dojde na Slovensko. Čudne vychované deti už ani nevedia, čo to je vypestovať zemiak rukami, tvrdou prácou, mať zásoby, aby neskysli počas uskladnenia na zimu, sledovať vplyv počasia. To je život, to je práca. A potom sa im tu vysmievajú, provokujú, nadávajú, urážajú, ponižujú. Čo tu chce ty žebrák? Človek, ktorý prišiel o rodinu, byt, auto, hospodárstvo, územie a vodu svojho domova, musí bojovať s neistotou, novým systémom, pravidlami a režimom života. Nervozita, strach, zúfalosť na duši, ďalšie choroby, skrátenie života. A namiesto pomoci počúva smiech. Musí to byť veľmi zlý pocit, žiť v neistote a urážaní. A potom počujem, prišli Ukrajinci a poverí všetkým prácu. Miesto 10 eur na hodinu bude robiť za 6. Nemal by byť zákon na to, že všetci Slovania sú si rovní na ich územiach a zaslúžia si rovnakých možností ako ten druhý, aby nevznikla choroba závisti. Ty máš, ja nemám, ty zarábaš, ja drém. A miesto pomoci sa človek pozerá ako druhý dres, ako otrok. Zatiaľ čo on nemusí, lebo má viac na hodinu. Ty máš, ja nemám, ty môžeš, ja nemôžem. A pritom život nie je účet v banke. Ekonomický systém Európskej únie potrebuje reštrukturalizáciu a nedávať sankcie Rusom, na ktorých sú závislí. Veď ak Rusi sa delia o všetko, čo môžu s Európskou úniou. Nie preto, lebo potrebujú zarobiť, ale preto, lebo to má byť o vzájomnej pomoci a pocitu šťastia jeden k druhému. To by malo život predĺžovať, nie choroba. Ty máš, ja nemám. Nie systém, kde Slovák musí odísť do zahraničia, lebo prišiel Ukrajine, ktorý utekol z vlastnej krajiny. Keď ti odpália byť a ty nemáš kde hlavu skloniť, kam pôjdeš? Ako dohnať, čo si zameskal? Tu vzniká ďalšia choroba. Človek sa začne naháňať za peniazmi, až na smrteľnej posteli pochopí, že urobil chybu. Tam majú poisťovne podliehať prísnym pravidlám a kontrolám finančných rezerv a tokov. Keď si to človek platí, je to na zaplakanie, aká vzniká v ľuďoch slovanských národoch. Hnusná choroba, že sú radi, keď sa tomu druhému nedarí. Miesto pomoci sa bude pozerať ako ty dres, ako otrok. A on nemusí, lebo má viac na hodinu. Takže je vypočítaný a je domáci, takže on o prácu nepríde. V dôsledku nesplnenia noriem ten, čo viac zarába, zníži výkon. A ten, čo menej musí dreť, lebo sa bojí o svoju budúcnosť v krajinách, kde nikdy nebol. Takže radcej bude ticho, pretrpieť a spôsobovať si choroby kvôli takému, čo sa na ňom priživuje. Rusko má pravdu, komunizmus bol veľmi dobrý, rovnocenný program vytvorený a zameraný na odhráťa takýchto chorob z duši Slovanov. Neživiť sa na pokore a biede toho druhého, len kvôli zákonom a vlastenectvu. Ukrajina je tak bohatá krajina, že ktorémukoľvek štátu Európskej únie sa vyrovná. A potom vznikajú zákony, sankcie, boj o peniaze, tri a moc. Ekonomický systém, ktorý je už tak vyskrabaný krytím peňazí.
peniazmi.